Zabij mě. Tady nemůže nic, není tu prodavač. Nemáš mě rád jenom protože jsem černej. Couvej. Řekněme ne násilí. Hrajeme s Alim. Míša Tránová. Si sexy, inteligentný, kreatívny, si gay? No ako... Ja si to neberiem, že si to o mne myslíš, pretože je to úplne prirodzené, že si to o mne myslíš, pretože niekto, keď je sexy, inteligentný a ešte aj kreatívny, tak proste musí mať nejakú tú chybu. Nehovorím, že gejovia sú chybní, ale... To je také blbé. Práve si urazím sa.